ideme tam, kde sa ti otvorí celý ten záliv. Tak sa nám podarilo prísť na tento ostrov s kajakom. Pozrite sa. Normálne sme sa prišli, ja sa tak teším. Pravda. A toto je náš kajak. Na tomto kajaku sme sa sem dostali. Tu s mojou láskou. Na tento čarokrásny ostrov. Mali by tu byť opice, ale ešte ich nevidíme. A takéto obrovské krásne skaly. Ideme hľadať opice. Takáto tropická vegetácia. Blanka hľadá opice. Nie sú opice, jediná opička som tu ja. Tam vzadu je ešte jedna pláž, ale to je dosť ďaleko od nás. To dneska nezvládneme, to je ďaleko. A toto je opičia pláž. Krásny biely piesok. Aj voda je krásne čistá. Je tu veľa ľudí, ale nie je to také komerčné, no. Všetci tu prišli na takýchto lodiach a jedine žltý kajak je tu a ten je náš. Náš žltý kajak. A takéto prostredie. Perfektná, čistá voda. Blanka v plávacej vestičke. Pozor, tam sú kamene. A sú. Už nejdem. Moje nohy. Som si odrela nožičky. Dobrá vodička, tekúčka, fajnová. Juj.
Wow. A podarilo sa to. Takže opičia pláž nás predsa len nesklamala. Opičia pláž nás nakoniec nesklamala. Našli sme tu jednu celkom peknú opičku a dala sa celkom pekne aj natočiť.